Tak toto, dámy, je silvestrovský look. Happy New Year! Je na čase zabaliť uplynulý rok a tak trošku to rozbaliť s make-upom. Mám tu pár noviniek a ideme vyskúšať, ako to bude vyzerať v party looku. Let's go! Keďže je to party look, musíme začať dlhotrvajúcim make-upom. Ja tu mám tento Superstay a ten názov hovorí za všetko. Pritom je ľahký, ale dá sa aj vrstviť, aby lepšie kryl. Nanesiem si na ruku, zoberiem húbku alebo štetec a dáme na celú pleť. Aj na krk, nos a čelo. No, pleť je krásne zjednotená a dôverujem tomu make-upu, že vydrží celú noc. Teraz prichádza na rad lícenka. Šupneme tam takto pár bodiek. A znova vezmeme húbku a pekne to rozblendujeme. Krásne rozžiarená pleť. Čas sa zapúdrovať. Mám tu Lasting Fix. Vezmem si štetec a takto poriadne to vtlačím do pleti. Ja si väčšinou uvedomím, že sa končí rok tým, že vo výkladoch sú samé flitrované, extravagantné šaty, ale ja radšej tú extravaganciu prinesiem rúžom na pery napríklad. A teraz zafixujem. Silvestru sa hodí niečo trblietavé a extra. Mám tu tieto ceruzky, s nimi sa dá perfektne experimentovať. Pozrite sa na tú krásnu textúru a ako pekne spolu ladia. Silvestru sa inak okrem krásneho make-upu hodia aj predsavzatia a tie si teda ja rada dávam. Mňa by napríklad zaujímalo, že či si aj vydávate predsavzatia a ak áno, tak aké? Tak mi to kľudne napíšte do komentárov, ale o rok si dáme check. Čiernu máme hotovú a teraz poďme na zlatú. Dám si toho produktu tak viac na prst. Takto. A teraz naťupkám na viečko. Je to tam. Tak z tejto novinky určite odpadnete ako ja. Mám tu maskaru s trblietkami. Toto je Sky High Diamond. Teraz práve v tomto momente, keď natáčame, sa síce ešte nepredáva, ale vy ju už môžete nájsť v drogeriách v striebornom obale. Poďme to vyskúšať. Najprv musíme začať s čiernou, nech máme podklad. Veľmi sa teším, keď vyskúšam tú striebornú, mňa to vracia do minulosti. A teraz ideme na trblietky. Oh my god. Extrém. OK, a teraz som dostala nápad, ako ešte môžeme využiť túto maskaru. Ešte si ju môžem dať takto. Na viečko. Wow. Tak toto, dámy, je silvestrovský look. Čerešňa na torte je lesk na pery, je to predsa len party look, takže to musí byť so všetkým, čo k tomu patrí. Milujem tieto lesky. Dokonalé. A vezmeme si ešte fixačný sprej, aby nám ten make-up krásne vydržal. Hotovo! Spraviť si krásny make-up je pre mňa vždycky fun a keď sa na seba takto pozerám, už aj mám chuť oslavovať Silvestra. Do komentárov mi napíšte tie vaše predsavzatia a užite si party. Čaute!